Nyní paní poslankyně Flašíková Beník-Benová. Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci, pán predseda komisie, kolegyne a kolegovia. Stretnutie Európskej rady sa nieslo v očakávaní toho, ako sa európske líderky a lídri vysporiadajú s problémami, ktoré pred nich postavila hospodárska recesia. Ako som už viackrát naznačovala, nebude stačiť sústrediť sa iba na rozpočty. Štrukturálne nerovnováhy, ktoré krízu len prehlbujú, nie sú len o dlhoch. Pokiaľ sa nepríjme mechanizmus, ktorý bude schopný postihnúť aj ostatné aspekty, tak sú na mieste vážne pochybnosti o jeho úspešnosti. Ďalšou témou bola diskusia o tom, či sa výpadky v rozpočte spôsobené dôchodkovými reformami majú rátať do deficitu. Na jednej strane sa už bavíme o sprísnení pravidiel a ich systematickosti, ale hneď v zápätí riešime výnimky. Aj keby boli dôchodkové reformy také nevyhnutné, čo si osobne nemyslím, ako sa prezentujú, takisto by sa dali nájsť aj iné príklady prospešných programov. Kto bude potom posudzovať, čo je dôležitejšie, čo menej a prečo? Som presvedčená, že o systémových riešeniach keď sa bavíme o systémových riešeniach, nemôžeme súčasne otvárať aj diskusiu o výnimkách. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Now I give the floor.